Ahojte! V tomto krátkom videu vám ukážem, ako rýchlo a jednoducho vytvoriť interaktívne prezentácie Classwise. Prezentované vedomosti budú mať informatívny charakter a pritiahnu pozornosť žiakov, vďaka čomu si ich lepšie zapamätajú. V mojom príklade chcem žiakom predstaviť maľbu slávneho umelca. Meno umelca a portrét sa zobrazia na snímke, keď kliknete na maľbu. Začnime tvorbou projektu, z ktorého bude vaša prezentácia. Po prihlásení do aplikácie Classwise kliknite na modré tlačidlo Vytvoriť projekt vpravo hore. V strede sa otvorí pracovný priestor na vytvorenie vášho zdroja. V navigačnej časti dolu vidíte, že k vášmu projektu bola automaticky pridaná prvá strana. Z možností si ako typ obsahu vyberte interaktívnu snímku. Zo zoznamu ponúkaných vzorov, ktoré vám urýchlia prácu, si vyberte ten, ktorý obsahuje všetky želané prvky. Ja som vybral vzor s multimediálnym poľom a 2 textovými poľami. Multimédia môžete pridať zo zabudovanej knižnice voľných zdrojov. Požadovaný obrázok nájdete zadaním kľúčového slova do vyhľadávacej lišty. Teraz rýchlo vyplňte textové polia a vyberte štýl pre svoj text. Žiakom môžete napovedať uvedením prvých písmen krstného mena a priezviska umelca. Teraz môžete pridať interakcie. V hornej časti pracovnej plochy kliknite na tablu Interakcie. Kliknutím na tlačidlo Pridať spúšťač definujte, čo sa musí v prezentácii stať, aby sa interakcia spustila. V tomto prípade je to kliknutie na obrázok pridaný k snímke. Potom kliknite na tlačidlo Pridať krok. Ako krok pre kliknutie vyberte úpravu obsahu. Tento krok nahradí obrázok s fotografiou autora maľby. Nahrajte ju zo svojho počítača. Podobne môžete pridať ďalší krok. V tomto kroku môžete nahradiť text s nápovedou menom a priezviskom autora. V okne pre náhľad na krok zadajte text, ktorý sa má zobraziť po výmene obrázka. Hotovo! K projektu môžete pridať viac strán v časti Navigácia dolu. Všetky projekty sa uložia automaticky. Ak chcete spustiť svoju prezentáciu, kliknite na tlačidlo Spustiť vpravo hore. Ďakujem za váš čas. Neváhajte si pozrieť ďalšie videá. Do skorého videnia!